priestoroch holíckého bosklubu si jeho členovia spoločne s predstaviteľmi mesta vo štvrtok 18. júla pripomenuli vzácne jubileum boxera Jána Jurkoviča. Bývalý československý reprezentant oslávil v tomto roku už svoje 80. narodeniny. Veľa zdravia a síl do ďalších rokov mu prišli zaželať primátor Zdenko Čampal so svojou zástupkňou, ako aj prezident Slovenskej boxerskej federácie Tomikit Kováč. Nech vám tieto hodinky ešte veľa úspešných krásnych. Toto máte do mňa, som veľmi šťastný, že to môžem byť. Želám hlavne to zdravie, ako som hovoril, nech sa na ten veternom mlyne stretávame ešte ďalších 25 rokov. Ja sa veľmi teším, že sa môžem chodiť, lebo sa chodíme často. A tu vidíte tú krásnu prácu, ktorú ste odvedli za tú určitú dobu, ktorú robíte. Takže ja vám želám strašne veľa síl, energie, vnútornej rovnováhy. Nech sa vám darí, nech sa vám rameno polepší. A vidím, že už tu čaká na to taká slavnostná chvíľa. Takže dovolte mi poželať vám všetko dobré. Ďakujem. Áno, teraz keď to súbni, tak si môžete niečo želať, ale nemôžete nikomu povedať. Tak. Jan Jurkovič začínal s boxom od svojich 15 rokov, najprv na Banickom učilišti v Dubňanoch. Cez Duklu Kroměříž a extraligovú Opavu sa dostal až do Skalice. Tak mám medaily z veľkej, medaily mám z veľkej ceny Ústí nad Labem. A potom z majstrovstva Československa, dve medaily. A z majstrovstva Československa. U vrcholových športovcov je bežné, že nevždy sa im darí víťaziť a počas kariéry si prejdú aj krízovým obdobím. To sa nevyhlo ani Jánovi Jurkovičovi. Človek bol taký sklamaný, keď bojoval, ale všade, kde rozhoduje človek, to není až tak presné. Keď si to veznete, že keď atlet uteká, keď je cieľová fotografia, tento je prvý tam, tak to sa nedá odškrepiť. Ale tak toto tady, box, gymnastika, všetko také športy, kde rozhoduje človek, ten je omylný. Nezamôže. Tak vtedy som niekedy bol takový sklamaný, vysadol. Ale to je asi bežné pri takýchto športoch. No ale v celku všetko bolo dobré. Po skončení kariéry Jan Jurkovič presedlal na trénerstvo a venoval sa mladým boxerom. Vychoval aj syna Michala, ktorý založil boxerský klub v Holíči a spoločne tu trénovali ďalšie športové talenty. Jan Jurkovič však hovorí, že dnešní mladí boxeri by mali dbať na postivejšiu prípravu. Treba aj takú teoretickú prípravu. Že tí vyššie kluby, čo sú extraligové, čo boli, tak sme si vždy sedli a rozebírali každý zápas a štátny trenér Řebíček ten nám dával takú teoretickú prípravu. Jak než nabrať odvahu musel mať každý. No ale jak sa vyporáda s tou psychikou, že musí ísť do ringu a musí bojovať. A to by bolo treba zavést všetkých boxerov, všetkých kluboch. Aj vďaka Jánovi Jurkovičovi patrí box klub Holíč medzi úspešné slovenské kluby. Na to, aby sa boxer v tomto športe presadil, potrebuje dve veci. Statočné srdce a rozum. To si ľudia, človek si myslí, že kedy to nikto nerobil, tak si myslí, že to je bitka. To není bitka. Tam sú prísne regule. Tam sú regule, teda statočnosť a fyzická kondícia. Lebo keď má človek, keď ten boxer, čo má kondíciu, tak znesie aj ťažší úder. Tento ju nemá, môže byť technicky, ak chce, kto nemá kondíciu, tak neznese úder. To by som povedal. V mene Československej regionálnej televízie želáme jubilantovi Jánovi Jurkovičovi do ďalších rokov veľa zdravia, šťastia, lásky od najbližších a aby sa jeho úspešnou kariérou inšpirovali aj ďalší holícki boxeri.